Áno, nahrávame náš druhý podcast sami so sebou a skúšame, či to funguje. Nech je požehnané. Nech je požehnané. Nech je požehnané. Ďakujem. Ďakujem, ďakujem. Vítam ťa. Vítam ťa, drahý poslucháč, pri ďalšom diele podcastu s názvom Rozhovory s dušou. Dnešný podcast bude so mnou a chcem ti v ňom zazdieľať jednu hlbokú tému a jeden môj osobný zážitok. Tá téma je o vedomom zomieraní, o sprevádzaní duše a o tom, čo som sa naučila pri tom, ako som sprevádzala smrťou svojho psíka domov. A cieľom tohto podcastu je priniesť viac svetla, viac odvahy a viac pokoja do témy smrti. Pretože aj u mňa táto téma bola do 13.4., kedy o 8 hodine 8:18 naposledy vydýchol môj psík. Do tej chvíle bola pre mňa tá téma veľmi desivá, veľmi bolestivá, nepochopená a naozaj veľmi utláčená a utláčaná strachom z mojich minulých skúseností so smrťou. A keď som ako dieťa zažívala veľa smrti v rodine a chodila na tieto smutočné rozlúčky a jednoducho sa dostávala do styku so smrťou a smrteľnosťou a s mŕtvým telom a podobne. Takže smrť, slovo, ktoré možno keď sa aj ty tu a teraz zacítiš, v tebe vyvoláva rôzne pocity. V našej spoločnosti je slovo smrť definované ako koniec. V našej spoločnosti smrť nie je oslavovaná, alebo je oslavovaná spôsobom, akým ju poznáme, pretože aj to je oslava. A v našej spoločnosti je z môjho uhla pohľadu smrť veľmi tabuizovaná a je tam veľmi veľa strachu. A ja týmto podcastom chcem naopak priniesť a vniesť viac svetla, odvahy a pokoja a toho môjho osobného zážitku, že smrť môže byť niečo úplne iné. A stačí mať odvahu to prijať. A začnem tým, kde sa začal tento proces. A u mňa osobne sa tento proces začal, proces smrti, odohrávať konkrétne v hmote 24.3. v roku 2025, keď môj psík Robbie, jeho celé meno je Robbie Crystal of the York,
Je to Yorkshire a bol to Yorkshire, pretože už teraz nie je, bol to Yorkshire, papierový, hravý a veľmi odvážny a s dušou veľmi slobodnou a veľmi rebelskou. A bol to psík, ktorý so mnou a s mojou rodinou strávil 8,8 roka. Ak sa trošku vyznáš v numerológii, alebo zavediem nás troška do numerológie, tak 8 je karmické číslo a Robbie Crystal of the York sa narodil 25.8.2016, zomrel 13.4.2025, ak spočítame 1 plus 3 plus 4 plus 2 plus 2 plus 5, vyjde číslo 17, 1 plus 7 je 8, takže zomrel v 8-čkovom roku, naposledy vydýchol 8.18 a bol so mnou, s nami, s mojou rodinou v hmote toho psíka 8,8 roka. Takže to len tak pre zaujímavosť, že možno skúsme si viac všímať tie symboly okolo nás, skúsme si viac všímať, ako s nami duše a duša komunikuje. Čísla, symboly, synchronicity, vedenia, miesta, ľudia, určité zážitky, prežitky. Buďme viac si toho vedomí. Takže tento proces vlastne toho vedomého zomierania začal 24.3. po druhej operácii Robikovej, kedy prišiel z druhej operácii zúbkov, konkrétne sánky domov. A on ako prišiel, my sme ležali spolu v mojej izbe, ja som sa na ňo vlastne pozerala, nalaďovala a mne jeho duša vtedy pošepkala: Mami, ja chcem, aby si ma začala volať mojim druhým menom a to je Crystal. Priznám sa, že ja som nevedela, nechápala som, prečo to po mne chce, prečo proste ako mi proste hovorí, že ho mám volať ako Crystal. Ale dôverovala som jemu, jeho vedeniu, jeho duši a dôverovala som sebe, že viem, čo cítim a viem, čo mi môj pes intuitívne hovorí. Takže od 24.3. my sme urobili potom na druhý deň taký malý rituál, kde sme vlastne zúbky, ktoré mu boli vyoperované pri operácii Robikovi z jeho tela, sme urobili mu malý rituál, kde sme zakopali tie zúbky, kde sme sa pomodlili, dali sme tam sviečku, kvetiny a tak ďalej. A odvtedy sme Robíka začali volať Crystal. Ty si náš Crystal a Crystal. No a teraz sme v procese, kedy teda ideme ďalej. Mali sme za sebou 2 operácie a Robikové telo bolo vo veľmi závažnom stave, pretože jemu zlyhávali obličky. No, poviem to a hovorím to vlastne, to, čo nám bolo povedané hmotne, to, čo sa konkrétne dialo v tej hmote. Je veľmi zaujímavé, že ako teda mi Robi povedal, že chce byť Crystal, tak OK, začali sme ho volať Crystal, ale ja som začala nad tým dumať a začala som sa pýtať sama seba, začala som proste komunikovať s jednohmotným svetom, čo to má znamenať. A bolo mi povedané, proste Robi sa rozhodol, že chce byť krystalom, rešpektuj to, príjmi to, on je krystal. Je veľmi zaujímavé, že ja som podvedome v tom čase, v tých dňoch dala príspevok na svoje sociálne siete, kde som písala, aké to je mať odvahu prijať. Pretože som v tom procese veľmi sa sama učila pracovať so strachom a veľmi som sa učila pracovať, aké to je mať odvahu. Aké
aké to je mať odvahu cítiť veci, vidieť veci, počuť veci, vnímať veci, aké to je mať odvahu veriť sama sebe, aké to je mať odvahu veriť druhým, aké to je mať odvahu prijať veci, život, situácie, proste prijať. A po pár týždňoch, konkrétne 3 dní pred kryštálovou smrťou, som pochopila a vedela som, prečo ma Robi požiadal, že chce, aby som ho volala Krystal, jeho druhým menom. A pochopila som a prijala som a mala som tú odvahu tie posledné 3 dní, keď som vedela, že je v procese smrti a znovu zrodenia. Takže vtedy mi to došlo a vtedy som pochopila, že bola som veľmi vďačná a som stále veľmi vďačná, že psíka môjho duša môjho psíka, Krystalika, a jeho vedomie so mnou takto komunikovalo a dalo mne a mojej rodine veľa času na to, dosť veľa času na to, aby sme sa rozlúčili, aby sme si odpustili, aby sme sa pustili, aby sme proste ešte si poslúžili posledných pár týždňov, posledných pár hodín, aby sme si poslúžili tak, ako si poslúžiť ešte máme. Takže ja budem počas tohto podcastu naďalej môjho psíka volať už Krystálom, pretože on už je Krystál. A budem ti rozprávať teda ďalej príbeh, ktorý sa skutočne stal, ktorý začal už mesiac predtým, ale konkrétne sa zameriam na posledné 3 dni, kedy som posledné 3 dni fyzicky nespala, 3 noci som nespala a 3 noci som nejedla, žiadne jedlo, iba som pila vodu a čaje a šťavy. Pretože tieto 3 dni som prechádzala s Krystálom portálom brány smrti a znovu zrodenia. Krystál ma učil a posielal mi cez seba od zdroja nové kódy, čo to znamená smrť, smrteľnosť, čo to znamená odvaha, čo to znamená služba, čo to znamená oddanosť, čo to znamená sloboda, čo to znamená pokoj, odovzdanie, dôvera, bezpečie. To všetko som sa učila počas tých 3 dní, keď som sprevádzala Krystálika domov, do svetla. A ešte pripomeniem, že nerobila som to sama, robil to aj môj partner a aj jeho braček, jeho druhý psík. Ale to spomeniem len tak okrajovo pre tých, ktorí možno nepoznáte mňa viac a nepoznáte môj príbeh. Tak Krystálik si želal odísť doma, želal si odísť v čo najväčšom pokoji, v čo najväčšom bezpečí a želal si odísť s láskou a s radosťou. A s tým, aby sme tam s ním boli tí, ktorí sme sa s ním prvýkrát stretli, keď sme si ho pred 8,8 mesiacmi priviezli domov. Takže pri tomto procese sme boli v podstate my 4, 2 psíci, 1 žena a 1 muž. Ale ja sa v dnešnom podcaste zameriam na seba, na to, čo som prežívala ja, na moje spojenie s Krystálom a na to, čo som sa naučila ja. Takže ja som vedela a cítila som, že prichádza čas odchodu. A ako som spomenula, ten už začal 24.3., keď mi Robi po veteríne prišiel a
doma povedal, mami, ja chcem, aby si ma volala odteraz Kristal. Ja som to začala vnímať a začala som viac vnímať jeho dušu. Počas tých nasledujúcich týždňov sa mi diali veľmi zaujímavé veci. Mala som dni, kedy som bola veľmi smutná, aj dni, kedy som plakala a konkrétne som mala jeden deň, asi to bolo možno taký týždeň, 7, možno aj 8 dní pred posledným výdychom Kristala, kedy som úplne náhodou, nenáhodne objavila, ani nie, že objavila, ale na mojich sociálnych sieťach ku mne prišiel jeden príspevok od ženy, ktorú sledujem, ktorá dala príspevok v angličtine, ktorý mal doslovný preklad niečo také. Buď ho nechaj žiariť cez seba, alebo ho nechaj ísť. Nechaj ho, let him rise or let him go. A tento príspevok, ja keď som ho videla, vo mne to spustilo a otvorilo nekontrolovateľnú vlnu plaču. Ja som ležala doma, bolo po obede, ja som ležala doma v posteli, oddychovala som. Akurát som domeditovala, po meditácii som išla na sociálne siete, videla som ten príspevok a po tom príspevku som sa nekontrolovateľne rozplakala. Plakala som pár minút, ale to boli také záchvaty plaču a smútku, že som to proste len som to držala a len som si dôverovala, že OK, dobre, je to v poriadku, aj keď nerozumiem tomu, prečo plačem, nič sa mi nedieje, ale plačem. To sa už moja duša lúčila. To ma už moje vedomie a krystalické vedomie pripravovalo na to, čo sa za pár dní udialo. To mi už moje telo šepkalo cez môj plač. To mi už moja intuícia nahovárala. Už moje emócie, môj smútok sa mi už prihováral. Ten konkrétny proces, tie konkrétne 3 dni, Kristal si vybral posledné 3 dni, kedy sme strávili spolu, kedy v piatok, v podstate štvrtok večer, už si ma privolal a privolal si ma k sebe tak, že chcela, aby som bola už iba pri ňom a aby som sa o ňoho starala, o jeho telo, aby som sa s ním rozprávala, aby som mu vysvetľovala, čo sa bude diať týchto posledných pár hodín. Takže privolal si ma tak, že ja som už vlastne v piatok podvečer, keď som sa na ňo napojila, zobrala ho do náručia, tak som začala opäť plakať a už som vedela, že už budem iba s ním. Štvrtok, tak to bolo štvrtok večer. V piatok som bola celý deň s ním, striedali sme sa a on už postupne, keď duša odchádza, tak postupne začína odpájať telo a telo vie, čo má urobiť, telo je múdre, takže on postupne prestal jesť, myslím, že naposledy jedol v piatok ráno, potom prestal piť, a potom prestal chodiť. Jednoducho postupne už dával najavo, čo sa deje. Čo chcem vypichnúť, je jednu veľmi dôležitú vec. Veľmi dôležitú vec. Je tá, že ja už keď som to videla, videli sme to my doma v piatok, dialo sa to celý deň a celú noc aj z piatka na sobotu. Tak keď sme sa sobotu ráno zobudili, alebo teda už nastalo sobotu ráno, tak mne prišli také tie myšlienky, že ale však proste poďme ešte na veterínu, ako proste, dobre, vidím, že sa tu niečo deje sa niečo zásadné, pretože proste Kristal už nie je, už nepije,
Videla som, ako už stále menej a menej stráca vedomie, ako už nie je tu, ale je niekde úplne inde. Ja som normálne cítila, ako je stále menej a menej v tom tele a je viac a viac v priestore. A v sobotu ráno som mala ešte tie myšlienky, OK, poďme na veterínu a poďme ešte niečo. A tam je ten zaujímavý bod, ktorý chcem vypichnúť, že ja som síce ja som už vedela, čo sa deje. Všetci sme vedeli. Na intuitívnej úrovni, na podvedomej úrovni sme vedeli, v akom procese sme, ale naša myseľ a naše naučenie a naše naprogramovanie našej mysle a našej minulosti ma viedlo do toho, že ale však ešte skúsme, však ešte bojujme. Však ešte nie je koniec, ešte nevydychol, ešte ako nezomrel, ešte je tu, tak ako ešte vyskúšajme všetky možné veci, ešte ako bojujme s tým. Bojujme s tým procesom. Bráňme sa tomu procesu. Vytvárajme tlak. Robme všetko možné a hľadajme všetky možné cestičky, len ešte ako nevzdávajme sa, bojujme. Vyslovene energia boja. A ja keď som v sobotu ráno tú energiu spozorovala v sebe, spozorovala som ju v mysli, že mi moja myseľ hovorí, že ale však choďte ešte na veterínu, urobte ešte toto a toto a toto, tak som sa v prvom momente zastavila, v druhom momente som sa nadýchla a v treťom momente som si povedala, OK, v poriadku, vidím, že si tu boj, ďakujem ti, vnímam ťa, príjmam ťa. Čo si ma prišiel naučiť? Čo chceš, aby som sa naučila? A my sme na tú veterínu zašli v sobotu. Ale zašli sme tam len s jedným jediným zámerom a to je odobrať mu krv, aby sme zistili, že či má ešte funkčné obličky, alebo či už mu kompletne zlyhali. Podľa tých príznakov, ktoré sme mali v hmote. A na veteríne nám iba potvrdili to, čo my už sme vedeli. Boli sme tam opäť všetci 4. A oni nám potvrdili, že a odporúčili nám eutanáziu, čo je proces, kedy ani neviem, ako to popísať slovami. Eutanázia. Ja si myslím, že asi vieš, posluchač, keď to počúvaš, je to proces, kedy vlastne už ti vyslovene povedia, smrť je jediná možnosť. Ale je to z môjho uhla pohľadu nedobrovoľná smrť. No. To je môj uhol pohľadu. Takže na veteríne nám povedali, že proste buď ho hospitalizujú, ale tým len predĺžime jeho čas a budeme ďalej bojovať, ale on tak či tak proste odíde a zomrie. Alebo nám dali číslo na nejakú pani, ktorá robí eutanáziu doma a mohli sme si zavolať a proste nechať Bobika Krystalika uspať a zomrieť. A moja otázka, boli sme na veteríne, ja som sa len pozrela intuitívne na svojho krystalika a môj krystalik mi hovoril, mami, tu máš odpovede ešte z hmoty, potvrdenie, ale prosím, ja už chcem ísť domov. A ja chcem byť doma, prosím, preveď ma doma. A preveď ma domov. Ja ti verím, ty to vieš, ty to dokážeš, ty máš tú odvahu to prijať a prejsť týmto procesom so mnou. Pretože ja som si ťa vybral a ja viem, že ty to zvládneš. A tak sme prišli domov z veteriny. Poďakovala som
svojmu boju a povedala som si, ďakujem, ale ja už nebudem ďalej bojovať a nebudem bojovať v prvom rade s tým, čo sama cítim a viem, že sa má udiať, a nebudem bojovať v druhom rade s dušou, ktorá si už vybrala. Pretože Kristál si už vybral. On už chcel sa inkarnovať a prevteliť do Kristála. On už nechcel byť Robím. Jeho duša si už naplnila svoje poslanie. On už urobil, čo mal. A potreboval si už len prejsť s nami a so mnou touto trojdennou púťou, cestou, aby som aj ja pochopila a aby som pustila všetky boje a tlaky a naplno sa odovzdala aj smrti, aj znovu zrodeniu, ale v prvom rade naplno sa odovzdala dôvere, bezpečiu, pokoji a prítomnému okamihu. Takže to, čo sa dialo, keď sme prišli z veteriny, bolo veľmi podobné tomu dňu predtým, len sa to opäť zosilňovalo. Jo, to znamená, že keď on ešte v ten deň predtým ešte ráno jedol, potom párkrát sa napil, bol sa vycikať, tak už v ten deň na veterine už sa len napil asi len raz, bol sa vycikať len raz, takže naozaj už sa to len navyšovalo. Čo sme robili, čo som robila ja, je, že celý čas som teda bola napojená s ním na jeho dušu a na jeho telo a na jeho myseľ. A celý čas som sa modlila a prosila som Stvoriteľa, nech som tým mostom, nech som tou bránou medzi Kristálom a zdrojom, Bohom, Stvoriteľom, jednotou, láskou, svetlom, akokoľvek si to nazývaš. Každý máme iné názvy, ako nazývame zdrojovú energiu. A nech som len tým mostom, ktorý môže sprevádzať, ktorý môže slúžiť. A tak som tieto 3 dni slúžila. A táto služba, ktorú som odviedla, ma naplnila a vyživila tak, ako v mojom živote ma doposiaľ nič tak nevyživilo, ako toto vedomé sprevádzanie a vedomé umieranie v pokoji, láske, bezpečí, doma, v jednoduchosti, kráse. Takže držala som ten priestor, ale nie už zo strachu, ale s dôverou. Ja som si spievala, modlila sa, plakala, aj sa usmievala, aj ho proste hladkala, pretože keď som ho držala na tom tele a keď sme si spolu ladili to, ako on dýcha, ako ja dýcham, ako nám bijú srdiečka, keď sme si to proste ladili, keď sme ho naposledy ráno mali na slniečku a on naposledy v tom fyzickom telíčku toho psíka prijímal to slnko, to teplo, tak sme proste si užívali a boli naplno v spojení, v tej prítomnosti každý okamih. A každú chvíľu sme len hovorili, dôverujem, verím si, verím ti, je to v poriadku, si v bezpečí, to zvládneme, to zvládame, ide nám to skvelé, je to úžasné, Stvoriteľ nás podporuje. Ideš domov, my sme tam spolu s tebou, ja som tam s tebou. Toto boli slová, toto bola energia. Toto bolo, čo som 3 dní, a nielen ja, ale aj moja rodina praktikovali a žili v hmote. Takže ja som sa učila veľkej dôvere smrti. Že smrť je začiatok, že smrť nie je koniec, že smrť je prirodzenou súčasťou hmoty v tomto 3D svete, 3D realite, ktorej žijeme.
že smrť môže byť pokojná, bezpečná, krásna, že môže byť náplnená najvyššou láskou a dôverou a radosťou, akou sa len dá. Takže ja som bola tým mostom medzi týmito svetmi a veľmi mi pomohla práca, ktorú robím, a veľmi mi pomohli terapie, ktorým sa venujem už pár rokov, pretože mohla som ho sprevádzať mentálne, Kristala, a sprevádzala som ho emocionálne. Hovorila som mu fyzicky, čo sa deje s jeho telom. Dokonca som ho naposledy učesala. Dokonca sme boli naposledy na tom slniečku. Boskala som ho, hladkala som ho. Ja som mu celý čas držala labku a môj partner mu držal hlavu predtým, ako naposledy vydýchol, a ako naposledy, ako vydýchol, zamával mi tou labkou a urobil pomyselný kruh. Kruh sa ukončil. Jeden cyklus skončil. Teraz môže začať nový cyklus. Pretože tam, kde niečo končí, tam to nové začína. Takže on ma naučil, ako odprevádzať, ako sprevádzať s odvahou, ako dôverovať nielen životu, ale aj samotnej smrti. Ako byť mostom, ako byť kanálom medzi týmito dvoma svetmi, medzi tým hmotným, v ktorom žijeme, ale medzi tým duchovným, v ktorom cítime, v ktorom vieme. A naučil ma, a konečne mi, vďaka jeho tejto smrti a tomuto prežitku, som si mohla prečistiť ja všetky tie strachy a prepustiť všetok ten žiaľ, ktorý som zo smrti mala, ktoré som zažila, keď som bola malé dievčatko, a vtedy nikto nikdy mi nepovedal, ani ma nepreviedol, ani mi neukázal, že smrť môže vyzerať aj takto. Že to môže byť nádherný, ale nádherný prechod, plný vďaky, plný služby, plný odvahy, plný dôvery, plný bezpečia, plný pokoja, plný všetkého, čo si len dokážeme predstaviť. Že tak krásne, ako sa môžeme rodiť, tak krásne môžeme zomierať. Takže Kristál mňa osobne naučil za tie posledné 3 dní, kedy sa transformoval, kedy sa jeho duša transformovala z tela psíka do tela kryštála, ma naučil ma tomu, že smrť je krásny prechod. A že mám s odvahou hovoriť, že toto je to, čo som prišla robiť. A že mám s odvahou povedať, že vlastne tie 3 dni boli pre mňa, a nielen pre mňa, ale aj pre ďalších členov mojej rodiny, boli iniciáciou do smrti a do toho, že moja duša má jedno z mojich poslaní sprevádzať iné duše, a to je jedno, či sú v podobe zvierat, či sú v podobe ľudí, k pokojnému, vedomému, bezpečnému a láskou naplnenému zomieraniu. Takže toto je taký môj verejný osobný prísľub. Ja som svoj verejný prísľub dala Kristálovi počas jeho procesu, počas jeho dní a konkrétneho času, ale tu a teraz dávam konkrétny prísľub, možno aj tebe, drahá duša, ktorá počúvaš tento podcast. A posielam ti tú odvahu prijať to, že smrť je prirodzenou súčasťou, že majú odvahu sa postaviť vlastnej smrteľnosti, ale aj smrteľnosti druhých,
Maj odvahu cítiť to, čo smrť so sebou prináša. A že ak budeš potrebovať podporiť na svojej ceste buď ty, alebo nejaký člen tvojej rodiny, tak Patricia, ja som tu a som pripravená sprevádzať. Pretože jasne mi bolo povedané, jasne mi bolo dané, že pre toto si sa narodila. Pretože viem už, prečo som ako dieťa prežila, čo som prežila. Pretože viem, prečo si Robbie Crystal of the York vybral mňa a nás. Pretože viem, prečo tie 3 dni boli tak intenzívne, aké boli. Viem, preto to. Aby som ja mohla dať to verejné vyhlásenie a vyhlásiť do sveta, že som tu pripravená slúžiť cez vedomý portál smrti a zomierania. Ja by som na záver ukončila tento podcast modlitbou a poďakovaním životu, ale aj smrti a poďakovaním a pomodlením sa za dušu, ktorá je večná a nekonečná a za jej vedomie, ktoré sa vždy mení. Milovaný život, milovaná duša, ďakujem ti za odvahu, ktorú si mi ukázala. Ďakujem ti za lásku, ktorá presahuje toto telo, čas, ale aj tento priestor. Ďakujem ti za všetky duše, ktoré tu a teraz odchádzajú späť do svetla a za tých, ktorí majú silu a odvahu ich sprevádzať. Nech naše srdcia zostanú otvorené. Nech naše ruky zostanú láskavé. Nech naša odvaha vystúpi v dôvere a nech sa náš strach a bolesť premieňa v pokoj a prijatie. S hlbokou vďačnosťou a so svetlom v srdci a s láskou k ceste, ktorá nikdy nekončí. Ďakujem, Robbie Crystal of the York. Ďakujem tebe, milý poslucháč, za prítomnosť, za odvahu. A ďakujem tebe, Patricia, vzácna duša, ktorá si prišla slúžiť cez vedomé zomieranie tu a teraz. Amen. Namaste. Aho.